Čaute, čaute. Chcete track vlogy? Teda track. Není to track, ale Tatra vlog. Predstavil by som vám moju Tatrovečku. Je to Tatra Euro 4 Terno. Rok vyrobí 2008. Bol to bývalý domiešavač, kde firma GTB z Liptovského Hrádku dala svoju korbu, namontovala ruku Hiku italskej výroby. A máme tu taký nepodarok. Ani sklápač, ani valník. Zo všetkého troška, ale dokopy to je nič. Je s tým veľmi zlá práca. Tatra má nejakých 325 koní. Ako som povedal, je to Euro 4. Má to nádrž na močovinu. Vozím na to oficiálne po cestách 12 tón, aby som váhu rozložil na nápravy. Ruka zdvihne nejakých tých 4 tony. Má nosnosť. Auto mám, ako som prišiel k tejto firme, asi od začiatku. 2 roky som na nej behal iba sám. A teraz pol roka som na nej nebol. Alebo skoro rok, necelý. Striedal som stroje. A o to sa nemá kto starať. A teraz posledné 2 mesiace sa striedam s kolegom. Ale nie je to ono. Nech sa páči, chlievik. Už ma to nebavilo každý týždeň robiť poriadok a prísť v pondelok do práce a mať tu bordel. Tak som prestal riadiť aj ja. Ale už som nevydržal. A dneska sa bude riadiť. Bude sa robiť poriadok, ak bude čas. Je to Komatsu, asi ročné, má nejakých 300 motohodín. Tak nejako to vyzerá, keď sa troška spraví poriadok. Svetlo. Aj v Tatre sa dá jazdiť na boso. Mrkneme sa na druhú stranu ešte. Tu veľký poriadok nemôže byť, lebo strašne veľa vecí vozím. Gurtne, reťaze, prípravky. Ale je to lepšie ako predtým však. A olejček síka. Ale je to dobré, lebo robí. Pokiaľ robí, je dobré. Keď už nebude robiť, potom bude problém. Chcelo by to aj zvonku pomývať. Ešte okná musím. Zvonku znútra. Tak a toto je pre dnes všetko. Dobrú noc.